Volejbalové družstvo mužov Sparta Komárno na konci základnej časti súťaže obsadilo v tabulke 8. miesto. A tak náš nováčik v play-off narazil na družstvo Humenného, na viacnásobného majstra, na momentálne najlepší tím Slovenska. V play-off sa hrá na 3 víťazstvá a naše zábery sú z druhého stretnutia. Naši volejbalisti už v prvom zápase v Humennom hrali proti jednoznačnému favoritovi s kľudom outsidera. A jednoznačne tam vôbec nesklamali. Práve naopak, v jednom sete prehrali len Smoliarsky 28-26 a nemuseli sa hanbiť ani za hru v ďalších dvoch setoch. Humenné hralo u nás v Komárne historicky prvýkrát. A preto nie divu, že na zápas s popredným družstvom Slovenska sa prišlo pozrieť pekný počet divákov. Aj keď volejbalisti Komárna prehrali zápas v pomere 3-1, už aj výhru v jednom sete ocenili diváci veľmi pozitívne. Za bojovnosť a hru na veľmi dobrej úrovni si naši hráči naozaj zaslúžia pochvalu. Tréner Edmund Nemeth po skončení zápasu takto hodnotil výkon svojich zverencov. Dnešný zápas bol vlastne odmenou tak pre volejbalistov, ako aj pre našich divákov. Jednoznačne majú títo chlapci naviac, ako ukázali v základnej časti súťaže.